prvá spolupráca ma naplnila, bola krásna, dala mi zmysel, hej. Vyšiel z toho skvelý produkt, aj skvelá spolupráca, aj skvelé priateľské vzťahy, takže som si povedal, prečo nie, hej, poďme do toho, spravíme niečo ďalšie. Tento produkt sme nazvali Jacková jahoda a skombinovali sme prvky ovocia a vlastne premium aj whisky. Započala táto chuť už vlastne v rannom období, keď sme v papkinej záhrade našli rabarborové jahody. Bola to veľmi dobrá kombinácia, veľmi pestrá a vlastne tú whisku samotnú tiež mám rád. Fandím jej, Jacka Danielsa obľúbujem a tak som nakombinoval tú spletitosť týchto chutí a dalo mi to zmysel, chuť a vo výsledku sme dosiahli takýto celkom myslím, že fajný produkt. Som to raz spravil, že prečo nie? Ľudia by mali spoznávať nové chute. Je to zase nejaký nový segment, kombinácia niečoho nového, čo sme ešte nemali. Dáva to celé zmysel, je to robené s láskou, je tam výsledok skúsenosti viacerých ľudí, ktorí na tom pracujú, nielen moje, už len keď započneme dizajn, nápad, celkové prevedenie, takže dostanete kvalitný produkt v jednom balení. Čiže produkt je krásny, textúra je, myslím, že taká, ako má byť. Jemná, rozotierateľná, drží pokope. Zavonia tam hneď tá vôňa toho dubového dreva, v ktorom vlastne whisky zreje. Samotný nárast jahodovej chuti, kyslý tón rabarbory, veľmi dobré. A whisky má tú výhodu, že tam cítite sladkasté chute kukurice, ktorá sa pridáva špeciálne do Jacka Danielsa. A spolu mi to ladí, hej, tá chuť fakt, tá sladkastá v pozadí tej kukurice, ktorú máme všetci radi, to tak pozdvihla a vo finále obohatila.